sa rovno môže pripraviť ďalšia alebo ďalší. Toto sa už usmievame. Takisto v motorkárskom vybavené. Pozrite sa, Willy Taxi, dámy a páni. Sú to naozaj krásne preťaženia, krásne G-čka, keď to zdvihne na to zadné. A keď to vaša váha a výška dovolí, tak s vami zavrtia nejaké triky. Není to len o tom hore-dole. Uvidíme, či sa rozhodne Zdenko aj tu niečo spraviť, ako napríklad Willy Circus, to znamená jazda po zadnom do kruhu. Uvidíme, či sa mu to zavrtí a podarí. Áno, áno. Ja vás poprosím veľký aplauz pre Zdenka, pre Mirku. Willy Taxi a Willy Circus. Takto to má vyzerať, takto si to treba užívať, keď ťa vezú vicemajster sveta na svojom špeciáli. Naozaj to je jedinečná záležitosť len a len pre KTM Bratislava, nášho dlhoročného partnera a kamaráda v jednom. Verím tomu, že Mirka si to užíva, Gate zatiaľ vyzerajú v pohode. A tieto preklepenia sú naozaj luxus, dámy a páni, pozri sa. Zavrte to s ňou aj túto pri vás, Mirka, Zdenko. Podporte ich.